OK, vítam vás u nového videa, novej Let's Play série z hry Rust a som tu s... Killerem CZ. Wow. Wow. Tak, 40 klov tu z jednej kvetiny, áno, koža z kvetiny, to sa to dá určite. Juchu! Čo? Máš si veci? Ne. A toto, keby ste nevedeli, čo je, tak to je samo... Jak sa to hovorí? Ty vogu 12 kalibrové broky. Toto sú ťažiace stroje. To za vás ťaží táto hovadiny. Ale iba kameň, nič iné. A metal. To je všetko. Áno, a ešte sulfur niekedy. Niektoré. A niektoré to dávajú aj vypečené. Mám výbušninu. Na C4. A na výskumanie? Ne. Ale ne jako ta hmota. Ne, neříkej mi, že to je shotgunka. Čo? Nemám shotgunku. Odkiaľ? Kde si našiel? A pred chvíľou nás aj zabili, lebo to je živia. Tam musíme zase znova. Nemám brkovku. A jakú? Tu vodnú, či čo to je? Pipe shotgun. No jedna. Tak to by som sa netešil. Takže áno, tak to je také. Hej, ja som na veľkej púšti. Toto sa môžeme zabývať znova. Znova púšť. Já jsem tam, kde jsme měli minule barák. A máš tam veci aspoň? Ne, jak jsme ho měli minule, předtím úplně, pamatuješ, ne? A ty konečně máme něco na obranu, shotgunku. A to odkiaľ si našiel? Co? Odkiaľ si to našiel? Normálně. Z toho, jak se tomu říká... z barelu. Aha, no to bol nejaký strieborný? Ne. No ja už mám luk. No kraftím si ho. Co já s tím? Já můžu kraftit ty nejlepší šípy. Dobre. Beze mě nepřežiješ ani minutu. Vidím hangáry. Fakt? Jo? To je prv. Ukáž, ja tam vletím. Ty máš už shotgunu. Tak. Potvrď. Na ránu jelena. No potvrď. Hej, ale víš, proč je lepší shotgunka než luk, protože s tím lukem se ti přes ty zvířata znáší. No, potvrdíš? Napíš len to a to stačí. Dobre. Zas kameň, vole. Mrkev v zimne. Mushroom. Foník, nahulený foník. Hej, Ups. to co je? To já nemůžu kraftit. Kde sú hangary? Víc rovně. A sú tam? A sú tam vôbec? Koukej se na mě, pipe shotgunka. To není pipe shotgun, to je to normálna shotguna. No tak to je jedno, ale je hrozně dobrá. Já zabiju jelen na ránu. Bacha, nechoď tam rovně. A nestřelej po něm lukem. Nemám šipy. Už mám. 3, 2. Ne! Do prdele udělal kotou. Headshot. Nejsem ale počuť zvuky. Jo, kalhoty. A jako poslední boty. Yes. Budu mít celé oblečení. Pytloviny. No poďme. Inak my sme pri tom, čo tam nás zabili, vieš, tam, my sme na tej veľkej pušti a tam sú tie hangary aj. To je letisko inak. Tam. Mám nápad.
To nevybombíš. Jo, tajné heslo. 0000. Ne. Sakra. Zkusíme všetky čísla. Neviem. Au. Čo? Jak to, že jsem krvácel a nekrvácím, to opravdu. Au. No poď. Počkej. Mohli by sme to zničiť, ale Kde si? tuto. Kde? Jo, tady. Mám sebeobranný luk. Počkaj, sa viem napiť, keď už som tu. Keď už sme tu, tak si trošku dáme do hlavy. Hej, No. inak my sme pri tom, kde nás zabili, to je tak veľa súdov. O, dobre, už to nelaguje. Počkaj, či sme tu? Sme tu. Niekomu Já to se musím jít taky napít. Kač, koľko tu je? Dobre, tam Alebo si... víš co? No. Hej, počkaj, tu je ten retau, tak poď doňho. Tam sú hangári. Teda letisko, ale tam tuto sú lepšie veci. A jo, zvířecí tu. Kde? Tuto, poď. Tu je ten Red Town. Ja tam pôjdem, ja nemám čo stratiť. Zas naša taktika. Počkaj, nechaj ma napiť úplne všetko. Nechaj mi vypiť všetko. Aby som mal veľa HPčok, aby som nezabol hneď. Já jsem se dostal do toho baráku. Dobre, ja to vypijem. Tak, ešte to niečo napršalo? Ne. Vlastne to nenaprší tak rýchlo. No poď. Počkej, já tady jdi zatím. Tak ja to zatiaľ idem, dobre? Poď zatiaľ sa... Kde si? Tady v tom baráku. Tak poď. Kde si? No však tuto pri tých kanistroch vody. Pojď mi pomoct, drači. Tady, ahoj. Počkej. Já tady zkusím najít to, jak zakazuje to, že tady můžeš stavět a možná, když to najdu, jo, tak můžu asi rozbořit celý barák. Nemôžeš, to oni to opravili. Uvidíme. Neostali tam v čestkách niečo? Ne. Však tam ani nemáš čestky. Tuto sú čestky, počkajte, takto vyšplhám. Prosím, chyť sa, prosím. Alebo dobre, takto. A teraz... Znova to skúsiť. Počkať, takto. Poriti. Hej, musíme sa dostať k Už jsem nahoře. Ale ja potrebujem sa dostať k čestkám. Ježiši. Ja sa potrebujem dostať k čestkám. A kde jsou? Tuto, opatrnejšie, ja to sa snažím dopadnúť. Tak. Ty kokos, ja sa vždy tesne o to buchnem. No tak poďme už do toho, radiácie. Ne. Hej, tuto je to. Tuto. A víš, co bychom mohli udělat? Já už můžu stavět. Mně stačí jenom 300 dřeva. Víš na co? No. Žebřík. Kde je ten build? Tak. Žebřík. Ne, 50 kolov tu. No poďme už do tej radiácie. Ježiš, počkej. Zatím 3 minuty na žebřík? Poď, ideme zatiaľ preč. Nedí, já... Jo. Nič. Ježiš, mohli sa nechať aspoň niečo. Nahoře nic není? Ne, ani tuto v čestkách. No tak ja tam idem do toho retownu. Aha, ty zbyl. A nahoře by mělo něco být, ne? Ne, tam nie. Však oni to vyrajdovali všetko, poď. Tak kde jsi? To. No poď. Ja tam naletím jak potkan.
Nebudu střílet z Broxny, jo? No však jen tam někdo je. Pojď rychlo, tak to. Hej, tam někdo utíká, nechoď tam. Já vím, však pojď. Toto zničme. Dobre. To som dostal. Čokoládku. Dobre. Dám si. Poď. Abo ty tu čakaj. Abo poď. To je jedno. Poď trochu dopredu. Poď, Foresty. Ja to vím. No tak ja tam idem sám. Jestli mě někdo zabije, tak mi dlužíš shotgunku. Čakal, ty sa schováš do hôr. Ty tuto budeš v horách. To je jediná misia tvoja. Chod do hôr. To už není potom moja vina. Keď nebudeš v horách, zabijú ťa. Tady byla marihuana. Víš čo, tady získáváme látky z čisté marihuany. No dobre, už mám aj veci. Super. Ale ešte musíme nájsť lepšie, mohutnejšie, zabíjačejšie. Konzerva. Ty kokso, my s ňou zabijeme svet. Polku sveta, čo to je atomovka, ne? O, mám špeciálne náboj. Do čeho? Do M4. Červený. Podívej se, jaký má damage. Počkaj. Klikni na to a teď ukáže damage. Dobre, ale teraz musím... Jo, tu je posledná čestka a ja mám 144 radiácie, takže ja toto neprežijem. No ale steak, ty kokso. A toto tu je, hej? A že by tu bola nejaká zbraň, tak to je old schools. Proxna! Shotgunka, ne? Shotgunka. Kamo, poď pomôcť, ja idem z druhej strany, vyliezam. Spraví sa. Tam, to si ty? Prosím, že si ty. Jo, jsem. Počkej, tam sú dva. Ne, to nejsem já na tebe jdu, vole, ze shotgun. Tam na tebe jde chlapek ze shotgunkou, který tobě utíká, já chci tě zabít, ne, vole. Poriti, zabol som. Pri tebe tam to bolo hneď. Jírá, radiace. TPR Killer CZ. Super, potvrď. 53 sekúnd. Hej, tam, ty si išiel preč, ty sa vráť sa a tam napravo je moja mŕtvola pri takej, jakéby hen tam je moja mŕtvola, tam ležím. Já to teda nevidím. Fakt? TPR Killer CZ. Ty fakt tam nevidíš? Prosím, že ju tam vidíš. Nevidím. A ty keď si hovoril ten chlapec so shotgunkou, tak vtedy tam som zhebol vedľa teba. Já tady nic nevidím. To ma nasere, keď tam som zhebol s takými vecami. A já už hebám, já si potřebuji uvařit jídlo. Dobre, TPR Killer CZ. Potvrď. A ostaň na mieste, nejíp sa, aby som vedel, kde to je mŕtvola. Dobre, 15 sekúnd. Hej, ja som pri nejakej radiácii. Ale nie je to ona. To je nejaký... majstrovské diel toto je. Ja aj tu som sa spavnul aj na začiatku, to si pamätám. A to není hento Red Town. No, kde si? Kde som... Ty kde si? Tu je. Nekam mne... Jo, mám ju. Co? Tu mŕtvolu. Lutujem ju. Ukáž. Mám aj zelený náboj do shotguny. Já to teda nevidím. No, ale nevadí, že... Dúfam, že... Ale ja ju vidím, to je hlavné. Shooter zahodím, aj toto zahodím. Toto. Ale víš, co je divný? Že prší a ten oheň hoří. Mhm. Jsme bratia. Jo, mám maso. Mňamka. Počkej, taky pro maso. Počkej, si dám gate. Vidíš ma? Já potřebuju vlčí opku. Jaký som profesionálny sveger. Takže home 1, měj se, kámo. Ja sa portím na teba. Tuto budeme chodiť, keď budeme lutovať hento.
Ňam, ja som zjedol opečené jedlo. Obidva shotguny, my sme drsní. Au. Ty vole, ty. Ja som sa na teba... Hej, nechoď home. Proč? Lebo ja sa nemôžem na teba portnúť, ja tu budem v džungli. Jak to, že sa nemôžeš portnúť? Ne, nemôžem ťa portnúť. Poď do toho ohňa, aby si aj portol. Lebo ja musím čakať 4 alebo 8 minút. Tori, ja som tu teraz na pospas. A za jedlo sa môžeš portnúť. 7 minút. Na to zabijú. Tak víš co, ať tam nejsi sám, teprve, jak se jmenuje. Jo, Ne, zas lieta to prasa, ale to je najlepší bug toto. Jo, nelietaj, vole, ja viem, že chceš odletieť, ale musíš čakať ešte. Vole, čo je toto? Levitation. Tak. Neleď. Jo, trafil som ťa. Však my tu máme ešte dom. Tak potom to je dobré, ne? Ešte vedľa neho stroj. A chytil som ho. Dobre. Gáte, ešte boty, aby mne bola zimečka. Have a nice day, bitch. Já potřebuji jít. Kam? Kde jsme byli Kde sme boli predtým? Kde jsme byli předtím, jak tam byl ten železný barák. Já tam teď potřebuji jít. Oni tam mají to na zkoumání. Tak já to potřebuji, aby jsem si vyzkoumal náboj do No, nie, ja neviem už. Kde to je? Poď ideme putovať, neviem. A musíme nájsť druhú púšť. Neviem, jak sa to povie. Že by to bylo tam na té druhé straně? Ktorý domyslíš, ale? No poď, ideme rovno. Rovno za mestom. Jak to na mňa lieta tá tráva. Počkaj, ktorý dom? Ten, čo tam boli tie dve na napitie? Jo, tam! No hen tam. Ja som nevedel, ktorý myslíš. A čo tam chceš? Ja chcem vyskúmať náboj. Náboj je skôr, ale tak. Jeden náboj skúsim vyskúmať, aká tam bude šanca na vyskúmanie. Náboj si chci vyskoumat. Ale tu potrebuješ železo. Máš železo? Ne. Kurva. Tak počkej, portnu se na to bude za chvilku. A nebo můžeme vypít, jenom najít... Ne, vlastně, já to mám u sebe. Jenom musíš... Aha, ne, mám 300 dřevo u sebe. No, čo musím nájsť? Ja mám u seba 200 metaloru. Počkaj, ja si len dám bodky, aby som nebol nahač. Počkaj, aby som bol taký istý, jak ty, tak. Alebo ne, to je čudné. Tak. OK. Srnka. To má tady, myslím. Jo, tady to je. Tam musíš jumpnúť. Prde. Ne! Dobre. Nech to, jo? Rozděl to na 3, jo? Aha. Nedá. Kde je ten výskum? No
No rýchlo. Blueprinty. Potřebuji 20 kovových úlomků. 20 střelného prachu mám, teď jenom musím. Půjdeš to riskovat a půjdeš ven pro dřevo? Počkej, papier, 10 papiera. Hej, skrč se! Já vím, jak se dostal tady, víš? Skrč se! Počkať. Jaj. Však tam sa dostať aj normálne, pozeraj. Počkej, ne? Nemá tady nějaké dřevo? Koľko sa mi to bude robiť? Chvíľa. Počkaj, No, jeden a sa... co se ti dělá? Papier. Máš papier? Ne. Vojta 06 CZ. Neviem. Morty, čo? Morty. Takže nejaký Vojta CZ. Já vím, jak se dostat nahoru. Players. A je to nejaký Vojta. Jeden papier? Ty kokos, tak to bude aj 10 minút. Jak dlouho se dělá jeden? 20 sekund. Jeden? Mhm. Ja. Neviem už. Aj tu mám ten výskumací papierik. A čo potrebuješ? Hej, pojď sem, já se potřebuju dostat nahoru, ale musíš jít sem. Nahoru, co nejvíc to jde. Netreba, počkať. Jump. Tak. Tady pojď, jak je ten žebřík. Skoro nahoru. Počkaj. A kde zistím, koľko... Mám iba 3 papiere. To fakt. Poďme niečo nájsť. 10. Ja viem, poďme niečo nájsť. Třeba papíry. Alebo niečo. Poď, ideme. Já jsem dole. Jsem venku. Dobre, počkaj, zoberiem ešte z PC všetko. Ideme. Co je v peci? Však vybral som to, že tam vypekalo. A co jsi tam vypekal? Teda, co tam bylo už? No, také veci už sa vypekli nejaké. Tak dělej, pojď ven. Však je... Sakry, chlapek! Kde? Kde je? To som ja! No, ty pičo! Hoď mi papíry, co máš. 5. Jenom? Však sa mi kraftia. Poď, prejdeme túto horu. Počkej. Kde jsi vzal tu sekeru? Však tam retavne. Tak ju vyzkoumej. Ešte to netreba. Papír stojí 200 dřeva. Teda papír stojí 100 dřeva. Hej, tak ja idem niečo nájsť, dobre? Nejaký... Víš, že papír stojí 100 dřeva? No, viem. Tak ja idem niečo nájsť, ja idem nájsť nejakú druhú púšť. Putujem. Však ja len putujem. A kolik dostaneš, když sekneš jednou do stromu? 50. Touto sekerou. Hej, pojď sem, vrať se. Ne, ja idem niečo nájsť. To nebudem stále hen tam iba. Tak jo, ale počkej, jenom tady dotěžím. Tak jo, teprve máže. Portuj. Ahoj, jo, minuta. Počkej na mě! Tak čakaj tú minútu. Alebo chod niekam zatiaľ.
Ne, počkej na mě, kde jsi? Ja som išiel tam hore. Tak tam na mě počkej někde. Tam, jak je tá hora, tá zelená. Tak tam na mě počká, že? No, dobré. 20-30 sekund trvá jeden papír. Tu som, bež. Chrání mě. Kurva. To som bol ja. A to bolo aj tak pre teba. Majila i, majila a, majila i, majila a. Majila i, majila Ja buchnem do kameňa a úplne sekerka už je v rici. No! Tak toto by bolo z dnešného videa všetko a čus!